Čaute priatelia, vítajte späť na mom kanále. Dnešné video bude veľmi zaujímavé, verím, že ho dopozeráte až do konca, pretože vám v ňom predstavím naozaj špičkový gitarový plugin od spoločnosti Scavhem a bude to ich S-Gear. Toto video som urobil schválne preto, pretože do 8. decembra je ich plugin S-Gear v akciovej cene. Miesto nejakých 130 eur zaplatíte 87 a za tie peniaze sa naozaj oplatí. Čiže aby som to nezdržoval, poďme si ukázať, čo všetko v ňom je. Čiže poďme na to. Takže poďme si ukázať, čo všetko tento S-Gear obsahuje. Ako prvé si predstavme jednotlivé aparáty, ktoré sú základom všetkých tých presetov. Čiže je ich tu 5. Je tu Custom 57, je to v podstate ich starý Fender Tweed. A potom je tu Wayfarer. A toto sú modernejšie Fendre, ako Hot Rod alebo Deluxe Reverb. A potom je tu aparát Duke. Priznám sa, že ten neviem, na akej báze je postavený. Je tu Steeler, ktorý je typický Marshall. A potom je tu tento Šakal. A to je Soldano aparát. OK, čiže to sú základné aparáty. Ukážme si teraz to prostredie, ako to tam vyzerá. Prostredie S-Gearu vyzerá tak, že tu hore je lišta, kde môžete dávať efekty pred zosilovač, čiže je tu driveový pedál, je tu vynikajúci kompresor a každý z tých vecí má v podstate nejaké svoje presety, naozaj špičkové, ukážeme si nejaké veci, taktiež nastavenia overdrive a plus si ho môžete nastavať sami a viete si samozrejme pridať ďalší, keby som tam chcel. Pozapínam, hej, tento vypneme preč. Tu sú teda aparáty, kde si ich viete vybrať z tých piatich. Tu nižšie máme reverb na špičkovej úrovni. Sú tu presety a naozaj každý znie fantasticky, ukážeme si nejaké ukážky. Tunak máme simulácie reproduktorov, kde si viete vybrať 1.12, 2.12, 4.12. Veľmi zaujímavé kabinety, samozrejme viete si tam nahrať svoje vlastné impulzy, pokiaľ máte stiahnuté alebo zakúpené, a sú teda dva, čo si viete nasimulovať, potom ich konkrétne nejaké korekcie a samozrejme hlasitosti, takže viete sa s tým naozaj vyšperkovať. Vieme tam pridať samozrejme ešte delay taktiež má tam svoje presety, kopec presetov delayu, a ten delay je naozaj špičkový, že ten vypníme. No a potom tu úplne dole sú ešte potom ladička, je tam noise gate, plus ešte nejaké nastavenia bypass ampov, efektov alebo kabinetu, viete to tu rýchlo povypínať, keď nechcete, aby to šlapalo, hej? No, poďme si ukázať ale nejaké zvukové ukážky, lebo zatiaľ to ospevujem, ale keď budete počuť, ako to hrá, tak proste padnete na prdel. Je to fakt vynikajúci, vynikajúci plugin. Takže ukážme si niektoré z presetov, ktoré v S-Gear sú. Je ich tam dosť veľa, samozrejme viete si na fore stiahnuť ďalšie aj popredných gitaristov, ktorí tento plugin využívajú. Skúsme hneď úplne prvý preset zo tejto banky Drive-Thru a je to Blackface. Je to postavené na novodobom Fendry, Hot Rod alebo niečo z tých podobných novších Fendrov. Je tam drive pedál, je tu combo 1, reproduktor 1.12, snímaná mikrofón Ribbon. Ten si viete samozrejme zmeniť za jeden z týchto troch. Viete tam pridať rôzne pozície. A delay necháme ho teraz vypnutý. Je tu Studio A, čiže je tu Room Reverb. Takže ukážme si, ako to znie iba s reverbom a s týmto driveom vpredu. Kobylkový snímač.
paráda. Dáme tam iný reverb. A dajme napríklad tento medium hall. OK. Už je trošku dlhší. Krkový snímač. Dáme k tomu aj kompresor, dáme ho sem dopredu a dáme tento vintage, čiže bez kompresoru takto. Uberiem hlasitosť, vy ste počuli nejakú dynamiku. Čo je paráda, tak je tu aj zabudované tremolo. Vlastne tak. Dáme k tomu delay, zapneme ho. OK. Skúsme iný preset, tu Plexi Drive. Krkový snímač mimochodom. Praskneme k tomu aj ten kompresor. Dajme ho dopredu. Poď. A dajme tam fast. OK. Thank you.
tento presed je postavený na Marshallovi, na nejaké plexinke. A je tu jemný delay. Čo tu máme ďalej? To je všetko. Čiže my si k nemu môžeme pridať reverb. OK. Ten sme si pridali sem. A vieme si ho dať napríklad, že Heaven Room. Uvidíme, čo to spraví. Berme veľkosť aj z mixu. K tomuto sa nám úplne pýta nejaký jemný kompresor. Tak, zapneme ho. Skúsme ešte nejaký z tých presetov. Skúsme ešte tento jeden clean. Krkový. Pridáme k tomu ešte
takýto jemný boost. OK. Myslím si, že stačilo by s predstavovaním, pretože je tam strašne veľké množstvo tých presetov a veľmi veľké množstvo rôznych možností, čo si tam viete nastaviť. Ale čo sa týka kvality zvukov, tak určite ste si všimli, že tá kvalita toho pluginu je na veľmi vysokej úrovni. Myslím si, že môžem úplne v kľude povedať, že to konkuruje Neuralu. A s tou cenou 87 eur sa to fakt oplatí teraz kúpiť. Čiže dajte mi do komentára vedieť, ako sa vám ten plugin páči, či si máte skúsenosti, či už ho poznáte a používate, alebo ak si ho náhodou zakúpite, tak potom mi povedzte, aké z toho máte pocity. Mimochodom, aby som nezabudol, môžete si to stiahnuť 10 dní zadarmo, bez toho, aby ste museli platiť, takže určite choďte všetci do toho. Pokiaľ máte aspoň trošku výkonnejší notebook alebo počítač, že utiahne nejaký plugin, a máte zvukovú kartu, odporúčam vyskúšať. Takže ja sa teším na vaše komentáre, reakcie, dajte mi vedieť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Čaute!